festival zapustil korene, mali sme doobedné školské projekcie, detská mládež reagovala, niekedy to bolo lepšie, niekedy horšie, ale na to sme zvyknutí. Samozrejme, sme spokojní aj s účasťou verejnosti. Festival Jeden svet je jedinečný v tom, že okrem naozaj hodnotných filmov a možnosti prispieť na rôzne charitatívne zbierky ponúka aj to, čo nám v dnešných časoch veľmi chýba. Rozhovory plné ľudskej blízkosti. Pomáhajú k tomu aj výnimoční hostia. Hostia priniesli krásne myšlienky, preskočila iskra, to je vždycky pekné, či už je plné hľadisko, alebo len 90 ľudí, 30 ľudí. Je dôležité, že tí ľudia sa stretnú, porozprávajú a dozvedia sa niečo viac od ľudí, ktorí zase niekde boli alebo niečo znamenajú. Témy, ale aj hostia 6. ročníka boli veľmi rôznorodí. Ekonóm Juraj Karpiš hovoril o kríze, výstavu fotiek s barmi pod názvom Tisíc životov predstavila fotoreportérka Jana Čavojská a projekt Via Malina Handlovčan Tomáš Gríger. Mladý muž, ktorý vymenil sľubnú kariéru za úplne iné hodnoty. Tomáš Gríger z regionálnych host, boli sme veľmi radi. Ja osobne, aj ako človek, ale videl som to aj na ostatných divákoch, zostali, by som povedal, aj prekvapení, ale aj by som to precítil tak, že tá myšlienka jeho nás oslovila, že každý nejak tak možno v tichosti prehodnocoval, že aký ten život žije a nie každý sa môžeme vybrať na tú cestu ako on, ale môžeme tú malú zmenu začať sám od seba vo svojom vnútri. Takže myslím, že to bolo vynikajúce. Jeden svet 2013 priniesol aj novinky a dobré nápady. Bábiky, kúpou ktorých prispievate na transplantáciu očných rohoviek v Afganistane, sa vyrábajú v Čechách, ale možno sa nejaké narodia aj na Hornej Nitre. Hľadáme teda cestu, kde aby tie bábiky vznikali aj tu doma alebo na Slovensku. No a potom, čo sme ich predviedli na otvorení, tak dá sa povedať, že je tu taká reakcia, že by klub dôchodcov zareagoval a tiež by dokázal minimálne tie, ktoré máme nedorobené, nám dorobiť, prípadne vyrobiť aj takéto niečo, ako máme tu. To je novinka, okrem bábik máme aj takéto huseničky, takže stále sa snažíme inovovať, aby aj tá ponuka pre našich darcov bola zaujímavá. Organizátori festivalu tento rok vyhlásili aj súťaž o grafický návrh na tričko a tašku. Návrh sa páčil, aj teda trička sa predávajú a máme teda konkrétne tu vyobrazený svet v pohybe, Dušan Tužinský, študent, ktorý svojim návrhom a zároveň náš dobrovoľník, čo je pre nás cenné, svojim návrhom ako oslovil, a tak sme zrealizovali tričko. Uvidíme, či v tom budeme pokračovať, ale odozva bola veľmi dobrá. Vyvrcholením festivalu bol tematický program v sobotu 16. marca. Všetko sa to začalo filmom o tom, čo nás robí šťastnými. Pred príchodom posledného hostia bol Dom kultúry beznádejne plný, lístky sa predávali v predpredaji. Sám sa trasím, či ľudia, ktorí tu čakajú, sa ešte dostanú donútra, respektíve ako to dopadne, ale v každom prípade pripravili sme ešte aj vedľajšiu náhradnú salu a projekciu. Host, ktorý prišiel, je to náš rodák, monsignor Robert Bezák, si myslím, že viac netreba hovoriť. Bol to pre nás šok, z ktorého sa nevieme celkom doteraz spamätať. Na Slovensku nikdy nikoho nikto neodvolal. Bol odvolaný aj preto, že prekážal aj samotným slovenským biskupom. A to je to najsmutnejšie na celej kauze. Podľa mňa im prekážal, pretože ich prevyšoval. Tento muž má niekoľko mimoriadnych prívlastkov. Najmladší slovenský arcibiskup, emeritný arcibiskup vo veku 52 rokov, ale najmä kňaz, ktorého milujú veriaci aj neveriaci a človek, ktorého dobro vás prestúpi. Keď si v roku 1979 ako študent Prievidského gymnázia podal prihlášku na teológiu, chcelo to určite aj dosť odvahy. Skôr to bol som tak práv, aj taká moja snaha ukázať v tom priestore mojho života, či už tých gymnáziálnych štúdií. Je to tiež moja sloboda, môj život a ja sa tak snažím ísť, lebo tomu šťastiu niekedy treba ísť aj už tou tvrdosťou. A nebáť sa, keď máte tú vnútornú víziu a ten vnútorný pocit srdci, že je to dobré, treba ísť aj vtedy, keď niektorí povedia, ale toto nie je dobrá cesta, čo si to dovoluješ? Treba si to dovoliť, ja som si to dovolil. Keď v lani 2. júla pápež Benedikt XVI arcibiskupa Roberta Bezáka odvolal z pastoračného riadenia Trnavskej arcidiecézy bez jasného uvedenia dôvodu, Slovensko sa vzbúrilo.
Je to osobnosť, ktorá oslovila celé Slovensko a svojím spôsobom predstavuje istú nádej. Koncom februára tohto roka Rím ešte pritvrdil. Roberta Bezáka požiadali, aby sa zdržal akýchkoľvek vyjadrení pre médiá do definitívneho doriešenia jeho ďalšieho pôsobenia v cirkvi. Nám však hovoriť a pýtať sa zakázať nemôžu. Dobrý večer, monsignor Bezák. Práve ste načali tému, ktorá tiež súvisela s tým, čo bolo v tom filme Happy povedané. Trošku ma prekvapilo, že len 10% z nášho šťastia zabezpečujú také veci, ako je práca, úspech. Ten úspech tu nie, ale skôr tá práca. A vy ste práve prišli o prácu, ktorá vás naplňala. Otázka je, kde teraz hľadá šťastie? Občan Bezák. Čo ho robí šťastným, keď mu nedovolia robiť to, čo ho naplňalo? To je dobrá otázka. Ja ťažko chcem odpovedať, samozrejme. Veľmi ťažko musím povedať, že áno, to je niečo, čo je ako taký zásek, taký väč do môjho srdca, lebo je to možno každý z vás, keď má niekoho a má niekoho ráda a chce mu ísť v ústretí a objať ho, ale niekto, alebo odsotí ten druhý, tak to zabolí. Ako nehnúcujeme sa, nikto sa nemôže predsa vnúcovať láska. Ja som sa nevnúcoval, ja som sa netlačil na to miesto, ktoré sa dostal. Ale pochopil som takú šancu práve, ako tak rado správam, že otvorí ten priestor, naozaj pozvať ľudí, lebo veľké možnosti mi boli dané ako šéfovi teda tejto oblasti, aj charitatívne, tie všetky tieto veci, ktoré teda dostávame, približiť ľudí aj k sebe navzájom. Robili sme mnohé také stretnutia, ktoré som ja mohol robiť teda po tým svojim vedením, pozvať ľudí, tá oblast Trnavská je krásna, vinárenský kraj tiež, že ako také obyčajné ľudské civilné stránke, to bol priestor, ktorý som sa veľmi dobre cítil. A všetko to, čo som už aj chlapestu spomínal, že mať biskup byť pri ľuďoch, byť s ľuďmi, to všetko som chcel ja robiť. Noc kostol, otvoriť chrámy, bez toho, kde by to musel ísť, čo tam vlastne má robiť, by tam vystresoval, že sa neviem prežehnať. Pozri, poď sem dovnútra, pozri, ako to vyzerá, to umenie, krásne, poď sa, poď aj tam, kde si až nemohol ísť, boli do katakomb, všetko zistíte, všetko o človeku, to sme budovali spoločne. Máte pravdu, všetko do toho jednej chvíli zmyslo. 2. júla to padlo, ako sa ako vylotilo na moju hlavu. A ja nemôžem povedať, že už mám najedený priestor života, lebo ja som chcel byť taký troška extenzívny v tom zmysle môjho života. A aj tých rokov som nemal toľko veľa, 50, 49 som mal, tak som cítil aj tú silu ešte. Sám cítim, že už veľmi to zase až tak neostáva. Taký mám odpovedí, že som ešte mladý, ale to nemohla povedať, každá mala si myslím, že je silný mladý, ale ja cítim, že už takých druhých 50 rokov už nebude. A možno 10, 15 rokov ešte, 60, 70. Že naozaj to cítim ako niečo, čím sa teraz musím mať, že čím človek môže byť silný, aj keď je slabý. Tejtokrát nemám odpoveď. Nemám na to odpoveď. Trápim sa tým, musím povedať naozaj, lebo ja som sa vlastne stal nemocný, bezmocný, to slova naozaj bezmocný. Ešte aj to, čo som sa robil, bolo zakázané. A na druhej strane, niekto by možno povedať, no tak sa vymaň z toho. Ale ja by som bol rád, keby som to robil v tomto priestore. V tom priestore, do ktorého som vstúpil ako 19 ročný. Ja nepotrebujem zakladať ani novú cirkev, ani byť prezidentom. Ja by som chcel, aby v tom priestore, do ktorého som v tom vložil svoj život, ten môj partnerský život je tam. Ja sa nechcem otlátať, ako nechaj odtlačiť. Na tejto chvíli na druhá strana hovorí, že nepotrebujeme ťa. Toto je ťažké na vás. Musím povedať, že zatiaľ nemám alternatívu. Ja si myslím, že Robert Bezák predstavuje človeka s veľkým srdcom, ktorý svojimi slovami, tou myšlienkami vyjadruje ako obrovskú ľudskosť a tie hodnoty, ktoré on nejakým spôsobom tými slovami ako prináša, oslovujú, ako dá sa povedať, všetkých. Bolo to veľmi príjemný zážitok. To je najväčšia chyba asi, že sa prestalo medzi ľuďmi komunikovať, rozprávať a to je asi aj najväčšia chyba a najväčšia taká strata pre to ľudstvo, pre tých ľudí, že skutočne to rozprávanie, ktoré voľakedy naši starí otcovia, staré mami praktizovali a viedlo to k inému životu a k iným nejakým takým hodnotám. Je to strašne múdry a vzácny človek. Škoda, že Slovensko nemá takých viac. Mne sa páčilo, že sa usmieva. Mne to dalo dosť aj nádeje, aj takého duchovného, takého pocitu, takého vyššieho, že niečo dúfame ďalej a myslím si, že v tom mal pravdu, že asi niečo sa deje s tým človekom a nejaký prelom tam bude.
Pán vás rád.